tam pri ňom traja Kanadenie. Toto by mal byť priestor pre Sukela. Sukel, Černákovi možno za dorážku, Laconát ešte šanci. Veľká priestor, gól! Hudáček môže ísť dopredu. Môžeme ísť dopredu, dokonca do 4 vyhráčov proti kom Kanada na pekné prečíslenie našich. Príležitosť Jarošovi, obrovského zateká! Neuveriteľný štát, Liška! Mekem, ten je veľmi rýchly. Vyhrávka na slepo, Kanadania znižujú. Žabo, Marchessault, Tová, strieľaná prihrávka, to bola Strounová tutovka, ale netrafil našu odkrytú bránku. Severson. Fyodora vypal si našou prihrávkou Mentu. Fyodorová strela. Vyrovnané. 2-2. Marinčin na modrej čiare preniesol to na opačnú stranu. Teraz po dlhšom čase preč do stredného pásma trojici, môžeme ísť dopredu. Liška, pravou buď, tu je Luther. Strela na našu bránku. Je to gól! Liška! Kanadenia znova tlaku na našu bránku. Luther, škoda, že tento backhand nevyšiel von z pásma. Marchessault opäť veľa, to ide cez neho a dáva gól pomedzi betóny. Patrika Rybára. Reinhardt. Ďalší zákrok Patrika Rybára, neprichádza. Kanadenia po druhý raz v zápase. Mažú náš dvojgólový. Už nás Kanadenia tlačia a dávajú gól. Z prvej nevystrelil puk Sukel. Marinčin. Ešte Sukel. Gól! Košiciach vyrovnávame na 5-5. Zrazený, bez odozvy úvozovcov. Sme pár sekúnd od zisku bodu s Kanadou. Kanadenia však ešte raz jeden puk pošlú na našu bránu. A dávajú gól. To nie je možné. 2 sekundy pred koncom. To nie je možné. Žiaľ je, tento zápas prehráme.